Jastaran mengedu Oh,
Všetkých zdravíme ako kapela Gypsy Tyson Juniori. No a dnes sme prišli kvôli Aničke, ktorá oslavuje 18. narodeniny. No a my jej prajeme veľa zdravia, veľa šťastia, Božieho požehnania. No a dovolte mi, aby som povedal pár slov od Simony pre našu oslávenkyňu. Takže dnes nastal deň, keď sme sa tu všetci zišli, aby sme oslavili Aničkine 18. narodeniny. Ani nevieme, ako to ubehlo, a príde nám to ako včera, keď si sa narodila a svojim očarujúcim detským úsmevom a smiechom si nám skrášľovala každý deň našich životov. A teraz tu pred nami nestojíš už ako malé dieťa, ale ako mladá krásna dospelá dáma. Vieš, 18 je veľmi významný vek, pretože prechádza z detského sveta do sveta dospelákov, ktorom sa ti otvárajú dvere, kde hlavné slovo máš iba ty. Týmto vekom preberáš na seba všetku zodpovednosť za svoje rozhodnutia, ale pre tvojich rodičov, ktorí budú pri tebe vždy stáť a budú ti oporou po celý život, vždy budeš ich malá horinka, ktorú ľúbia najviac na svete. A na záver len toľko želáme ti. Takže vás poprosím, aby sme sa všetci postavili. Veľa šťastia zdravia, šťastia naša Anička, veľa šťastia zdravia. Takže pripíjame všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, Božieho požehnania a veľa lásky od svojich rodičov a od všetkých príbuzných.
zahráme jednu pieseň, ktorú si želala. Takže poďme všetci dokola. Yes. Takže pieseň pre našu Aničku.
šťastia, Božieho požehnania. No a týmto sa otvára celá oslavička. O chvíľočku roztáčame. Thank you.
Ďakujem za pozornosť.
však sa ešte vráti. Však sa ešte vráti. I pekne ti zapáti. Znova niečo po nožičky.
Shalom, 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 shal
Čo mi robí?